Verím, že s príchodom jary potešíme návštevníkov Slovenskej filharmónie dvojicou koncertov 31. marca a 1. apríla, vždy o 19. hodine. Tešiť sa na vás bude Slovenský komorný orchester pod umeleckým vedením Evalda Danela. Uvedú totiž obľúbenú dvojicu diel Antonia Vivaldiho a Astora Piazzolu štvororočných období. Hlavným hrdinom večera a solistom bude svetoznámy huslista Dalibor Karvaj. Tešíme sa na vás.